so dvojicou úspešných je Alexandra Barilová a Jana Králiková. Jana Králiková má 12 rokov. Tohto roku prvýkrát súťažila v Spiskej Novej Vsi a skončila v striebornom pásme. Medzi jej obľúbené činnosti patrí futbal, kde pôsobí ako brankárka. So svojimi dvoma sestrami hrá na klavír aj štvorručne a šesťručne. Taktiež spieva v Popradskom detskom zbore. Učí ju Andrea Mašlejová. Alexandra Barilová má 10 rokov. Za našu školu súťaží už tretí rok. Medzi jej ocenenia patria rok 2014, Spiská Nová Ves, Zlaté pásmo a celoslovenská súťaž Schneiderova Trnava, Strieborné pásmo. Tento rok prvýkrát súťažila v štvorročnej hre, kde obsadila bronz. Strieborné pásmo dosiahla tohto roku v Spiskej Novej Vsi. Saška okrem klavíra rada aj číta. Pracuje v záhradke, je členkou Popradského detského zboru a jej pani učiteľka Eva Karhútová o nej hovorí, že je cieľavedomá a zodpovedná študentka.